Von mir hat den Deck Smoke. Pause. Oh, to jest jakiś bomb. Co co ma na trafia. No, byś gwę dostał. Smoko są trochę boko. Zdram A osy, da. Dobra, na mnie nikt wobec. Bez smoku. Wyfejkuję łap i dobra. A, to efekt, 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 efekt. Mokli okno, kamo. Ale to na mnie działało, to spawn. To spawn. A jego kam? Nie, to mid, to mid, to mid, na steliczkę. Áno, skočil do kolen. Dole, dole, bomba, bomba pri konete. Minus. Ešte jeden, pod kinom. Rampa je čistá, môže spávať. Pod kinom, konektor, dvaja sú na mide. Bomba, konektor. Bokne má hit s vipom. Ale ešte dole, skočil dole, není bokne. Konektor, konektor, jeden už. Dopředu, dopředu je. Já jsem na té rampě. Konektor bomba, konektor bomba. Ten connect. 25 sekund. Ježím náčka. Schodu už. Minus, bomba. Palác vyšel, palác, na site. Site. Počkej, ho mám. Vidím ho, vidím ho, vidím ho. Aha, on connect, ještě jeden žije. Je. Kurva, sorry. Potom flashuješ CT, ty hej, ty nehaš ďalšie. Poďte, poďte, poďte. Ticket je, ticket. Flashujem CT, flashujem CT. Ale plantuj, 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 plantuj. Kryte mňa. Napravo. Poďme vypušovať normálne všichni. 20, 20. Má hlavu, má hlavu. Ježiš. Na sate, na sate. Saj, má málo. Máte to dobre, plantujte. Ty kokos, škoda boli. Piče, škoda, fakt škoda. Ale pekne ste to tam dobili. Nervy mám na taký potkaný, chápeš? Ja i... To napravuje. Hádžem bombu dole a idem ho skúsiť piknúť. 40 sekúnd. No, tak nič. Je v džungli. Stále to pozera. Idem na to bečko tam. Poď aj skúsiť. Koká tam ešte. Na tý blbosti. Na blízko a niekde ešte napravo. No, je nice. Výborne. 2v2 ste, chlapci. Plantujte. Není môže byť, ja? Dopadne. Feky, poď, to je tvoje. A person, poď, to je tiež tvoje. To je naše. Zahrajte to starcom. Ešte flash. Podľa mňa spadlo z upu, takže... No, kuchyň. Jeden, dva. Ten kuchyň? Obar. Nice. Plast má hlavu. Jo, plast má asi low, tým mým low. Ode mňa. Plast? Ja som mu dal teraz hlavu, kámo, haló? Odfeky ho má hlavu. Aha. Má hlavu, kámo. Hlavu! Dobre. Nice. A ja mám hlavu. Ale ty nemíš na ňu, kápeš? Pletorovi som dal. Dobre, dobre. Má hlavu, odfeky ho. Ja si myslím, že to bolo pekné kolo a teraz by sme mohli akože to takto dohrať, čo? Matej Ondruž nás pozbudžuje. Piče, zničie tie nuly. Piče, poďte zničiť tie nuly. Piče, piče? Tak, piče. Tako. To je ženský friendly stream. Kokot, musíme povedať. Ó, vyrašujú peklo, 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 peklo. No. Že beriem bombu a idem. Nice. Peklo. Poďte niekde, spolu. Jdeme na vás spolu. A vás je tam rado? Nie, asi nie. Ome si pohantí tie kopé. Ja som si nehantil, ja som tu mal problémy veľké, veľké. A jasné, pohantíme, pomôže. Ešte ani... Asi ahoj vypušoval. Môže byť aj, pozrám peklo zozad. Ideme. Počkajte, počkáme ešte. Hodinky. Ideme. Počkáme ešte na stream delay. Hodinky. Hodinky, no. Tak poďme hodinky. Poďte cez falošnú, falošná a potom na banan, hej. Zaujíme, čo to sú hodinky, to sú typické hodinky. Hodinky, no. Jak sa volá tá stratégia? Kolotoč? Nie, hodinky. A strieľate, poprihľali váčte sa nám ide, tak čo keď máte. Poďte, flashujem banán. Smoke zostáva mu minus. Flashujem CT.
Neviem odkiaľ som dostal. Za fontánu. Pán tu kryte. CT. Oni pošla druhý nežlutý. Počkaj, Dio. Poď. Kde je na tom CD, kurva? Ostan tam, ja tebe letím. Ešte 20. Som základom. Nepikuj, schovaj sa, schovaj sa. Come on, poli. Mám málo. Ruiny, čo je? A ruiny. Last ruiny a mám málo, nice. Come on, ty prečo skáčeš? Tu skákať, hopsať, s tým lukom. Easy, chlapci, easy. Videl som hodinky vyšli. Teď dem to. Dobre, entry tracker. Díky. Baťužek? Teraz ideme Baťužek, čo? Poďme Baťužek. To mu zničil, kamo, to na jednotke. Bolo ako zajímavý, no. Idem do toho pekla. Chlapci, zoberme si to rozumne, dajak. Nice. Ešte mi jeden. Banán jeden s ciglom. Máte tam moje akačko. Cause all I do is jump. Hide into your arms. Every time I see it, I just wrap myself around you. Jump.